Dnes sa budem rozprávať s kardiologičkou Karin Molnárovou na tému pýchanie pri srdci. Príjemný dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ako je ťažkosti možno ešte pri tom pýchaní pri srdci pridružené opisujú pacienti, ktorí k vám prídu? Najčastejšie je to práve pocit nedostatku ako keby kyslíka, čiže oni to opisujú, že sa im horšie teda dýcha. A potom ešte by som asi tak vyzdvihla, že častokrát je nejaké opotenie, pocit navracanie môžu ešte tiež ako keby byť pridružené k tomuto pýchaniu pri Aké sú srdci. najčastejšie tie príčiny, ktoré sa spájajú s pýchaním pri srdci? No úplne najčastejšie štatisticky sú to ťažkosti, ktoré súvisia nie so srdcom. Čiže v tej ako keby množine tých diagnóz sú to väčšinou teda tie neurologické ťažkosti. Ale samozrejme každý lekár, keď pacient udáva bolesti na hrudníku, tak v prvom rade potrebuje vylúčiť práve tie ťažkosti so srdcom. Keď za vami prichádza pacient, tak môže byť toto pýchanie pri srdci aj akoby predzvesťou niečoho vážnejšieho, nejakého vážnejšieho kardiologického ochorenia? Určite áno. Tieto ťažkosti v zmysle na tom hrudníku vždy treba brať veľmi vážne. A tam práve potom je úloha toho lekára sa poriadne popýtať na ten charakter tých obťaží, aby sme to vedeli práve vlastne odlíšiť. Lebo niekedy máme čas a niekedy ten čas nemáme na tú vlastne nejakú intervenciu z našej strany. Ako sa teda postupuje, keď prichádza pacient za vami s takýmito ťažkosťami? Postupuje sa teda najčastejšie práve ten asi obvodný lekár je ten lekár toho prvého kontaktu, čo k tomu sa úplne vyjadriť ako nemocničný lekár neviem, ale teda z urgentného príjmu my máme vlastne na všetko v medicíne a hlavne kardiológia je super v tom, že máme na všetko nejaký systém, takže vždy je vlastne natočené teda napríklad EKG, zmeraný tlak a potom teda prichádza, lebo máme aj taký typ infarktu, ktorý je kvázi vidieť iba laboratórne, no ale všetko vlastne sa potom príjma k nám na kardiologické oddelenie, kde ďalej vlastne doriešujeme veci. Aký súvis môže mať napríklad stres, úzkosti, depresie práve s takýmto ochorením? No práve veľký, pretože takíto pacienti častokrát ako keby tie ťažkosti sa prelínajú s tými, ktoré súvisia so srdiečkom a stretávame sa s tým, že prídu práve častokrát neskoro, lebo si to vlastne vyložia ako napríklad nejakú úzkosť alebo nevedia to úplne tak oddiferencovať a vieme, že práve na najnovšom kongrese, ktorý bol v auguste, sme sa teda vyšli nové doporučenia, ktoré súvisia práve s mentálnym zdravím a kardiológiou, takže vo svete a sa k tomu vlastne kladie veľký výraz. Čiže ten životný štýl a možno naozaj to preťaženie organizmu, ktoré sa často teraz spomína, môže výrazne podnietiť takéto ochorenie a takéto komplikácie. Áno. Máme aj rôzne potom iné, nie úplne teda aj infarkt, ale máme aj iné diagnózy, ktoré veľmi priamo súvisia so stresom a sú veľmi vážne tie diagnózy. Ako rozoznať rozdiel medzi bolesťou svalového pôvodu, nervovým podráždením a bolesťou zo srdca? No, asi vlastne pacientom by som doporučila, že určite pri každej bolesti na hrudníku treba vyhľadať lekára. Takým takou základnou vecou, ktorým si pacient vie pomôcť, je zobrať si nejaký liek od bolesti. Ak tá bolesť ustúpi, tak pravdepodobne teda není toho srdcového charakteru. A potom teda, ak neprechádza, tak jednoznačne ísť za tým lekárom. Ako často sa stretávate s tým, že práve ten pacient to nechá do toho posledného štádia zájsť? No, musím povedať, že je to častejšie, ako by sme si prijali. A práve asi tá osveta je taká dôležitá, aby tí ľudia proste chodili skôr, aby to nebolo, že o 2, o 3 týždne, lebo potom už väčšinou sú tam také nenávratné zmeny, keďže srdce
je sval a keď niekde není prívod tej krvi a toho kyslíka, tak potom nám vlastne odumiera časť alebo vlastne toho svalu a potom tie následky sú trvalé a častokrát je to potom, sa zmení veľmi život tomu človeku. Ako si myslíte, že aj také banálne veci ako nesprávny pohyb, nesprávne dýchanie môže práve toto pýchanie pri srdci ovplyvniť? No to potom súvisí práve s tými ťažkosťami neurologickými, hej, že kedy tým dlhodobým nejakým nesprávnym držaním tela, cvičením vzniknú tie ťažkosti neurologické, ktoré potom teda imitujú tie, alebo sú podobné bolestiam na hrudníku. Ale tá bolesť pár otázkami sa dá veľmi dobre rozlišiť, či je zo srdca alebo nie. No. Napríklad akými? Tak my sa pýtame na charakter tej bolesti. Tá bolesť zo srdiečka je väčšinou taká tupá. Ľudia to opisujú, ako keby im tam niekto sedel na tom hrudníku. S tým súvisí pocit toho, že sa nevedia poriadne nadýchnuť. Takáto bolesť väčšinou vždy niekam vyžaruje. Najčastejšie do tej ľavej hornej končatiny alebo do sánky alebo medzi lopatky. A taktiež vlastne takáto bolesť väčšinou ona tak príde a potom väčšinou teda ustúpi, ale aj vlastne nemusí. A práve s tou chrbticou my sa vždy pýtame, či súvisí s pohybom. Ak je tá bolesť taká pichavá, ostrá, pri nejakom proste pohybe, alebo aj pri nádychu, tak potom je to väčšinou práve tá neurologická bolesť. V akej tej kategórii tej populácie, či skôr mladšia populácia alebo staršia, sa práve tieto bolesti častejšie ukazujú? Tak štatisticky určite sú to práve tí starší pacienti. Čiže máme dokonca aj vlastne rozdiely medzi pohlaviami. Viac sa to týka mužov ako žien. Prečo práve mužov? Kvôli tomu, že nás chránia naše hormóny ženské a práve tá menopauza potom začne, alebo teda keď prestanú tie ženské hormóny nám chrániť, tak potom sa vlastne vyrovnávame mužom, čo sa týka rizikovosti na tieto kardiovaskulárne ochorenia. Akým spôsobom možno predchádzať takémuto pýchaniu pri srdci? Dá sa to vôbec? Dá sa to práve tými pravidelnými prehliadkami, preventívnymi prehliadkami od toho obvodného lekára. A taktiež máme významné rizikové faktory, ktoré, ako je napríklad teda fajčenie, čo vieme, že je silný rizikový faktor. Taktiež aj vlastne strava, udržiavanie ideálnej hmotnosti tela, pohyb. To sú práve tie také ľahko ovplyvniteľné rizikové faktory. Kedy by tí ľudia nemali čakať a naozaj signalizuje to, že ide o niečo vážne a zavolať si dokonca aj záchrannú službu? Keď už ako keby tie bolesti, je to ťažké, hovorím, že pri tých bolestiach na hrudníku treba určite spozornieť. Lebo naozaj proste bez toho srdca sa žiť nedá. Takže ja si osobne myslím, že proste keď je teda tá bolesť na tom hrudníku, tak treba spozorniť vždy a tú záchranku alebo teda tú pomoc vyhľadať vtedy, keď sa to trebárs napríklad zhoršuje, alebo je to najsilnejšia bolesť, ako tu pacient doteraz zažil. Lebo však bežne ľudia, akože môže nás bolieť ten chrbát z toho sedavého spôsobu života. Ale teda keď už je to také, že niečo iné ako doteraz, tak určite by som tú pomoc proste vyhľadala. 3 rady na záver, ktoré by ste ako kardiologička dali práve takýmto ľuďom, ktorých trápi to pýchanie pri srdci, sú aké? Také, že to teda nesúvisí práve so srdiečkom, alebo to súvisí? Práve súvisí. Aha. Tak určite vyhľadajte lekárskú pomoc. A potom teda myslím si, že zo zásady taká tá osveta, že proste treba tam ísť. Treba si to vyšetrenie buď či už vypýtať, alebo priamo nejakým spôsobom ho absolvovať. Že my máme rôzne spôsoby, ako sa nakoniec dopatrať tej diagnóze. Ďakujem veľmi pekne. Toto bola kardiologička Karin Molnárová. Ďakujem.